Ahoj, to ešte vás vítam na stránke, kde predávajú cigarety. Je to vlastne Česká trafika EU. Ja som vlastne fajčiar. A zaujímajú ma vlastne elektronické cigarety a takéto veci. Len zadarmo vám nikto cigarety nedá. Alebo neposle za reklamu, lebo vlastne fajčenie škodí zdraviu. Vlastne Black Devilky sú dobré cigarety. Ja by som nechutia najviac tie čokoládové, čo sú Black Devilky a tuším vanilkové alebo kávové. Tieto Pink nepoznám, aké sú. Majú tu ešte takéto zelené. Nejaké green, to je tuším, neviem, či jablko, či čo. Ale hovorím, že cigarety vám nikto neposle. Tak vám takto môžem aspoň spraviť vlastne reklamu tejto stránke. Majú tu vlastne aj elektronické cigarety. Elektronickú cigaretu by som chcel. Tu by som mohol fajčiť pri filme. Nemusel by som chodiť von. Ale nemám na to peniaze a zadarmo vám nikto neposle a súčasne nebývajú. Majú tu veľmi zaujímavé. Čo sa týka farieb, ale ja nie som ako na farby. Obyčajná čierna alebo biela, tuto máte jak normálnu cigaretu, klasička, s filtrom. Majú tu zaujímavé veci, aj napísané vlastne, veď odkaz, link si nájdete pod videom. Tuto sú vlastne elektronické cigarety, ale ceny sú dosť vysoké. To máte aj takéto. Toto sú také normálne, ale... To by asi bolo všetko z tejto stránky. Vlastne si môžete vybrať, máte tu cigaretové tabaky. Kopu vecí vlastne pri chute. Tak vám odporúčam kliknúť na odkaz. Tak vám ďakujem za podporu a ahojte, čaute.